Dobrý deň, mohla by som vás na chvíľku zastaviť? Prepáčte, mohla by som vás na chvíľu zastaviť? V mene kníhkupectva Pantarej by som vám chcela darovať túto knihu. Ide o to, že 14.2. okrem toho, že je Valentín, je aj Medzinárodný deň darovania kníh. A my, keďže máme radi knihy, chceli by sme vám darovať tento darček a popriať vám krásne chvíle s knihou. Thank you.